Ahojte, to je Bromelia a v tomto videu budeme vyrábať babičkin štvorec s hviezdou. Tento návod je skôr taký všeobecný, takže môžete použiť akúkoľvek priadzu, ale ja som použila pre toto video Jeans Plus. Najprv začneme s magickým kruhom. Ten robím tak, že si takto zoberiem priadzu na dva prsty a omotám ich tak, aby mi vzniklo takéto X-ko. Potom si zoberiem háčik a vytiahnem tu, čo je ďalej. Potom si spravíme 3 reťazové očká. A keď máme, tak si do kruhu spravíme 14 dlhých stĺpikov. Tie sa robia tak, že si prehodíme priadzu, vojdeme do kruhu, vytiahneme si ju, znova prehodíme, prejdeme cez dve, prehodíme, prejdeme cez dve. Takto to už vyzerá, keď ich máme 14. A do reťaze spravíme pevné očko. Ak vám zostala takáto veľká diera, tak iba si to otočíme a zatiahneme za túto zadnú niť. Potom spravíme 5 reťazových očiek. Potom si to otočíme a spravíme krátky stĺpik, takže vojdeme do očka, vyťahneme, prehodíme a prejdeme cez dve očka na háčiku. Potom polodlhý, takže prehodíme, vojdeme do očka, vyťahneme, prehodíme a prejdeme cez všetky 3 očka. Potom dlhý, takže prehodíme, vojdeme do očka, vyťahneme, prehodíme, prejdeme cez dve, prehodíme, prejdeme cez dve. A potom trojitý, takže si nahodíme dvakrát, vojdeme do očka, vytiahneme si priadzu, nahodíme, prejdeme cez dve, prehodíme, prejdeme cez dve, prehodíme a prejdeme cez dve. Potom si odrátame 3 a do tretieho očka spravíme pevné očko. Potom si spravíme 5 reťazových očiek a celý tento postup zopakujeme ešte 4 krát. Potom na konci spravíme už len jedno reťazové očko, ktoré vytiahneme a rozstrihneme. Takto už vyzerá naša hviezda a ideme si spraviť ešte z nej štvorec. Takže vojdeme do úplného vrchu a dáme si takto na háčik našu druhú farbu. Spravíme jedno reťazové očko. A spravíme poldlhý stĺpik. Za ním dlhý. A potom ešte trojitý.
A potom spravíme ešte takú špeciálnu vec, že zháčkujeme 2 trojité stĺpiky dokopy a to spravíme tak, že si spravíme jeden normálny dlhý stĺpik. Ale keď nám zostanú posledné 2 očka na háčiku, tak si 2-krát nahodíme priadzu, vojdeme do nasledujúceho očka a znova ako keby spravíme trojitý stĺpik. Potom si prehodíme, prejdeme cez 2, prejdeme cez 2 a keď nám zostanú 3, tak prehodíme a prejdeme cez všetky 3. Potom prehodíme 2-krát a spravíme trojitý stĺpik, ale ja som sa na tom videu trochu pomýlila a vošla som do zlej diery, takže potom vodíte do tejto, čo som tu zakružkovala. Potom spravíme dlhý stĺpik. Polodlhý. A trošku si to tak otočíme a spravíme krátky. Potom už len zopakujeme to, čo sme robili doteraz. Až sa nám z toho stane takýto kruh v podstate. Potom už len spravíme pevné očko do tej reťaze, čo sme urobili na začiatku. Takže spravíme jedno reťazové očko. Vojdeme do očka a spravíme si krátky stĺpik. Potom polodlhý. Dlhý. A trojitý. A teraz sme sa dostali ku kraju, ktorý som robila tak, že som si spravila trojitý stĺpik, 2 reťazové očka a potom do rovnakého priestoru, ako som spravila ten prvý trojitý, tak spravím aj ten druhý trojitý. Potom som spravila trojitý. Dlhý. Polodlhý. A 3-krát krátky. Toto som zase zopakovala po celom obvode. A potom ešte, aby to dostalo taký krajší tvar, tak som si spravila jedno reťazové očko. A do každého som spravila krátky stĺpik. Ale keď som sa dostala do kraju, tak som do neho spravila 3 polodlhé stĺpiky.
Takto som to urobila teda po celom obvode. Na konci som už len znova spravila pevné očko a jedno reťazové očko, ktoré som si vytiahla a rozstrihla. A takto už vyzerá hotový štvorec. Takéto štvorce môžete použiť naozaj hocikde, či už idete robiť tašku, alebo si z toho chcete spraviť nejakú sukňu, alebo top, je to už na vás. Dúfam, že sa vám tento návod páčil a ak áno, tak môžete dať like, odber alebo komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!